Možno by to bolo lepšie. Som sa mal sústrediť iba na tú jednu vec a nie na viaceré iné veci, takže... To beriem hneď, lebo potrebujem to. OK. Nemal si mačky. Mačky mi sú tak do mačky. Akože fajn, mačky sú super pri potom, ale... No. Nič také tu není kus. No fakt. Myslím, že jeden? Pozri na to debla. Ten automat proste nechce dať nič. Ja pierdole! Dobre. OK, beriem späť. Toto potrebujeme akože ASAP. Toho nepotrebujeme teraz až tak, ale tam toho potrebujeme akože... Jak... No. No ten nám vlastne môže byť to, že... Môže sa zmultiplayernúť tá daná keby... Napríklad to, hej, sa mi multiplayerne o 2. Čiže teraz nemám 1 krát, ale krát 3. Keď mi padne proste 3, tak mi dajú nie krát 1, ale krát 3. Teraz krát 2. Teraz nič, ale už 9 by dala. Čiže mám 30. Aj potrebujeme... to bude ťažké. Ale pomerám je. OK. Nič moc. Nič moc. Automat ma nemá rád. Automat ma nemá rád. Čo boli ma? Zadok. Dáme si stôl, mám posilný stôl, dáme si ho vyššie. Takže chvíľočka. Dosť to divne vyzerá. Kokos. Takže. No. Teoreticky môžeme ísť takto a potom kúpiť si tamto. Za to jedno. To, OK. Na začiatok je to úplne super. Vieš platiť ten prvý dlh. Ale už nemá pantikus. Automat nemá takto rád. Ešte potrebujem trošku. OK, to sa možno. OK, takže máme dlh splatený. OK, ešte máme lak. Super, to bol úplne super lak. Hej, 2 plus. Ja si myslím, že je lepší. Dobre. Keď splatíme skôr, máme plus 4 tikety, takže poďme... Dobre, áno. Poďme si otvorím telefónik. Čo to je možno také dosť... Berieme si plus 5, lebo budem potrebovať nakúpiť tie šárny. Čiže potrebujem do tej akože úplne vec. Free, bereme hneď. Ale máme plus 0,6, ale bereme.
To sa oplatí. Toto určite berieme. Toto tiež. Toto môžeme, keď budeme triggerovať na toto, ale neviem, či teraz to momentálne chcem triggerovať na Sherry's. Alebo môžeme ísť ešte raz, kým som kakal, mi napadlo, čo mám nové. Som v zácviku na vedúceho smeny. Od nového roka by som mal byť. Tak to je super, tak gratulujem. Už si teraz všimol, že ja teraz stojím a nesedím. A to je super. A čo? Ako vlastne? Nemôžem, neviem. Je táto pôda Twitchu pre nejaké pýtanie sa ohľadom takých tých politických rozhovorov, že ako to tam vlastne funguje teraz? No stojím. Nie, akože stojím. Poď sa, môžem si sadnúť? Ja si sadnem. Ale viem sa aj postaviť. A neviem, možno to čelo mi tam ešte ostáva, ale hej. Dobre, beriem si ešte asi jednu. Či? Beriem si ešte jednu. Táto je vlastne na for spin, for 7. OK, tam mi stačí. Let's go gambling! Jasné, tak. Super. Veľký lak. Aj keď hovno mi pomohlo, ale môže byť. Super. Wow! Môže byť. Yes. Trianska. Na začiatok. Super. No ako to funguje? Vysielam naživo len tých správnych ľudí, zbytok len tak spomenieme medzi rečou. Pred mesiacom sa začala taká väčšia cenzúra, napríklad sa stopla hodinu pred vysielaním jedna relácia, v ktorej sa venovali nepohodlnej téme ostrov medveďov, a to nie je pravda, ktorú slovenský diviek potrebuje počuť. OK, mali sme aj reláciu, kde sme hovorili, že aké sú vakcíny zlé a že treba pred nimi deti. Ja viem, že asi ako sa to... Akože Slovensko v rámci... Lebo oni, akože nechcem byť zlý, ale poviem tu jednu vec, čo možno, neviem, kto čo jak bude si myslieť, ale ja si myslím, že oni ani prvá vec nevedia ani prečo, alebo kvôli čomu bojujú všetci títo naši politici. A je to len na to, aby naškapkali si hlasy, aby mohli na ďalších voľbách v podstate byť zase. A jediný výpadok, alebo jediná cesta von je presvedčiť tých ľudí, ktorí ich volia, a že nie je to správna voľba. My tu boli tak dlho, tak no. Je to také trošku
Nie sa to, akože, ako keby v aute proste, každý ide aspoň nejakou rýchlosťou. Ako, ak porovnám napríklad Poľsku a Slovensko, je to úplne veľký rozdiel v rámci toho, na čo vlastne dávajú tie eurofondy. Tu je cesta, všetky cesty sú tu moje prejazdné, bez výtlkov. Ak je výtlk, tak proste pracujú na ňom, poprípade dajú tam značku. Nie je to také, že proste, áno, presne tak, sa dve pohľavia konečne, hneď sa lepšie dýcha. Áno, presne tak, to je hlavná vec. A preto kvôli týmto dvom pohľaviam budeme mať lacnejšie potraviny, bude sa nám, ja si myslím, že budeme chodiť po cestách bez výtlkov a budeme mať diaľnicu do Košíc z Bratislavy. Pardon, kto myslí si, že nemáme? Máme diaľnicu do Košíc z Bratislavy, ale cez Budapešť. Takže tak. A ako porovnám, tak fakt Poľsko využíva tie eurofondy. Super. Ale zase, ak porovnám ľudí, Poľsko a Slovensko, tak na Slovensku sú fakt, že rozumnejší ľudia. Tak sú takí, tu sú v Poľsku dosť jednoduchí ľudia. Hej. Akože jasne, sú tu ľudia iní, hej, a takto, ale väčšinou sú tu takí trošku jednoduchší. Najsnejšie tak máme, preto ideme dávať 90% domácnosti energopomoc. Áno, a budeme čerpať z eurofondov a neviem čo. To je proste... Nevyužívame Slovensko tie eurofondy tak, ako by sme mali. Keby sme ich využívali tak, ako sme mali, tak v podstate máme sa lepšie. Máme to všetko nové. Keď prídeš napríklad do Košic alebo do Žiliny, tak proste vidíš tie Bratislava, okrem tých hlavných, tam proste vidíš ešte ten taký závan, aj cítiš ten závan takého socializmu. Áno, ja rozumiem, ale proste ideš na Slovensku, cítiš ten... Keď to sa hovorí, že keď prídeš do mesta na Slovensku, takže proste keď bol na Ukrajine. A reálne fakt prídeš do Krakova, tak tam proste nemáš staré budovy. Možno sú niekde nejaké malé, ale proste prídeš tam všetko nové, všetko vybudované, infraštruktúra proste iná a tak ďalej. Ešte v Krakove teraz má byť do 2027, alebo tak nejako, má byť metro urobené v Krakove. Hej? Takže tak. Takže akože tu sa niekde to hýbe, hej. Aj keď niektoré veci nie sú také dobré, ako hovorím, ako na Slovensku. A to zrovna teraz pojmem také zrovať na Poľsko, že napríklad zelenina a ovocie máme oveľa kvalitnejšie ako v Poľsku. Nech ma každý, kto chce, ukameňuje, ale toto, hej. No dobre. To tam po metre, my máme električku do Petržalky. Ha, to nech si dovolia mať Kraková električku do Petržalky. Jasné, kto má v celom svete, reálne povedz, ani v New Yorku také nemajú, električky do Petržalky. Vieš, tak najväčšie slovenské národné povstanie bolo na Slovensku, predsa nie? Dobre. No, ideme ďalej. Máme 2 randy, to zaplatím, radšej by som bez týchto. Presne, nikdy na svete nemali žiadne väčšie slovenské národné povstanie ako na Slovensku, vieš? To ti bude... Počkaj, ja som on Čo? Ja som deadline 3? A mám 13k? To som normálne, teda som toho v šoku. Toto chcem, toto chcem. Presne toto. Toto chcem, vieš? Okay. Sme vzácni. A prečo to vlastne urobili? No, lebo je vzácna. Nechcem. Tak. 6... Sakra!
broken calculator. Trigger button trigger one more time for the span. Nič moc. Aha, toto beriem, to je dobré. To. A ešte toto by som dal. A dáme si tento malý čistý iba. Super. To som chcel. A dáme si to. Nechcem. Double jackpot. Dáme asi lemoniky. Lemoniky sú krajšie. No. 8. Poďme. Jaj. Uhú. Osemdesiat sukien mala a ani sa nevydala. Takže ja chcem mať iba jednu. Ja pierdole. Padaj ovocko, dobre. Okej. A dáme si ďalšiu. Nechcem. To dáme si reroll. Ticho tam. Musím si jednu niekde skryť. Napríklad to si skryjem. No. 9 z 10, ešte jednu potom môžem. Jeden. Oj. Joj, tiki, dávaj hec. Sukienala a Anisa a ovocko, poďme. Super. Aj keď nie je veľmi, lebo tá hodnota proste toho je nezanedbala. Mám 53 miliónov. Ty vole. Ešte teraz mi strepalo.
Á, to letadielko. To letadielko by som si kúpil teraz. A to letadielko vydáva, že koľko máš multiplayer. Pič, aha, nič som ticho už. Teraz prosím, to letadielko mi to nepadne teraz, hejže. At the end of the deadline, Earth of Earth 3... Berieme. Tak. A teraz ešte viac toho získam. Ja pierdol. No. Tak. Páni, ideme na to. Mám... Koľko? 88. Double jackpot. 20 krát. A ja potom to letadielko teraz. Teraz mi sa tak to letadielko proste hodilo. Jaj, bože. To je tá mačka, ale tá teraz mačka mi je, akože teraz mi je na hovno, keby som to letadielko by som radšej potreboval. Aj toto je dobré. Ja potrebujem letadielko. Alebo? Ale keby som si toto zrobil, že tie cigarety by som si pokupoval tak, že by som to vyboostil. Asi hej, čo? Asi hej. Mačka. No. Toto možno vyrobiť, lebo toto budeme vyrobiť. Tú mačku si kúpime a cigaretky. Cigaretka do prdele na 2 ťahy. Je to zóna, či ako život pohľadám už. 16. Komuniky, nepotrebujeme. Bože, tie cigaretky normálne. Toto je fajn, ale toto je strašne také o šťastí. Toto je fajn tiež, ale tiež to... no. Tá česť! Kokos! Fajne. Tento nechcem toho tu. Ten hovado, že vtedy ma zdrbal. Pattern, multiplayer for and did not pick up the Turing Red Cross. Má stať. Poďme na to! Akože... teraz to bude celkom fajnové. Pikujú. Jaj, to víci som si ešte pikol. $4000. Filip Mačka. Ajajaj.
Mačka? Je tam! 8K. A ja ešte môžem cigarety teraz ešte kúpiť. A už mi niečo padlo. Čo sa mi... Jaj, tamto mi padlo, to je ktoré... Tam... dobre. Aj zabité. Cigaretky. Ešte cigaretky. Ďalšiu mačku, toto mačka, nie, táto mačka dáva 1800 a tá dáva vlastne, to je keby jej na... Nie. Toto som chcel, ale... Dobre. Dáme toto. Tu si môžem kúpiť peniaze. Tu si mohla aj kúpiť, keby náhodou som mal, tak si kúpim, to je potrebné. Okay. Nie. Dobrý ti. Čo som kúpil? To mi je nápad. Počkaj, zrobíme to tak. Tak a ešte. Máme si spin. Nech nepadnú šestky, lebo má oc. Je to tam. Zase mám pominulý tých tokenov, zase si to vymakčujem ako plný blázon. Mám novú mačku. Pierdol. Fajnové. You unlock Soulgate. Čo dáva? Whenever 15% trigger during a spin. To 4 times the currency. Aha. OK. No a tak ideme teraz... Mám momentálne 74 na lemone a 259 na tomto, ale tak idem maxovať ten lemon. A ja mám 10, takže možno niečo padne ešte k tomu. Nie. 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 O! Soulgate! Dobre. Tak to si teraz tam dáme na prd. Ale to je dobré, to je 1800, ale tento dáva až 4... To, berieme toto. Bude driver. Ale hej. OK.
koľko je to? 108, chalani. 108 na lemoníky. Začali sme s dvojkou. Dobre, ja urobíme to, že ja si skoro zložím tam celý tento môj peniažky, skoro všetky. A teraz ideme točiť ešte raz, aby som to mohol ešte viac v podstate vymaxovať. Prečo mi dá teraz toto? No dobre, no. Nehnevám sa, no. Jaj. Neviem prečo, čím ďalej to hraješ, tak tým viac v podstate je to keby nie že ťažšie, ale som to aj nechcel. Ale to môže byť. Wow. Nice. Ale toto je proste dobrý run. Toto je dobrý run. Krasota. No. Ešte máme, takže ešte jeden. Toto my nepotrebujeme. Počkaj, keby som dal toto ešte. Počkaj, toto už má lak 57. Concurrent spin a triggeruje sa to. Randomne. Tento má Black plus 8. Toto dáme preč. Asi toto ešte aktivujeme. To by bolo tiež ešte fajn dobre mať. Ale no nie, toto si nemôžem odovoliť teraz. Abo aj môžem. Počkaj. Počkaj, toto si tam dáme a namiesto... čo mi je teraz na hovno? Už si toto mi je teraz na hovno. Jackpot na ďalšej tejto, toto si musím dať. Dobre, takže toto si dáme asi, že... jackpotík pôjde... Dobre, počkaj, toto určite preč. Toto... Extra? Nie. To si nechám, toto nedávam, teraz nepotrebujem, nie som to teraz. Rozmýšľam. Toto si dám teraz preč. Dáme si tam toto. Tak. Dobre, poďme na to. Takže, ja teraz... ideme takto. Nechcem. Počkaj, koľko mám percentné? Aha. Proste teraz sa mi toto zdvihlo, to bude proste v kuse padať skoro. Oh, shit. Nechcem.
na 7. Debil som, to som debil. Ale dobre. Je to tam. Dobrý den, strašně dobrý den. Bum. OK, teraz jackpot vypadne. OK, 18k? Ešte sa mi to... Fajn. A dajte minútku, prišiel kuriér, takže sekundička, prosím vás. Ok, I'm back. Ak sa môžem dopýtať, že som hovoril polsky, áno, hovoril som polsky. Dobre, no. 2,5 mega. Dobrý rán to je, dobrý. Padli mi. OK, nevadí, nevadí. Spadli mi dve veci. Áno, to nevadí, ten jeden bol... Vždycky to môžem aktivovať. Toto, zatiaľ aspoň, a toto zatiaľ. A... Ak je tu niekto, neviete mi povedať, koľko je to tých deadlineov a či mi 2,5 milióna vystačí, ak by som všetko mal, ale asi myslím, že nie. Jeden deadline 11 je nejakých 1 niečo milión, takže už by som, no, to je také dosť. Dobre, no. Ja potrebujem dve tieto. No aj vyskúšam, idem teraz na celom 3 skiny. 4 mega, OK.
Čo ti dáva? A kedy vlastne otvoríš tie dvere? Nie, ono by to zazjebalo. Á, nie. Kurde. Ó, šajze. Keby som tam dal, že plus 2 spin per round. Zatiaľ. Dám to tam, zatiaľ. OK, zaplatím tieto. No ďalšie. Nechcem. Cherries more. Nie, cherries nechcem. Aj reál nemôžem, doríte tu. Cherry, cherry ladies. Dobre, nechcem. Dobre. Podriem jeden. Dúfam, že dostanem teraz sa ešte vyššie. Ako ja keď som hral demo, tak ja som mal Xboxov, neviem. Tiež okolo niečo 20, to som mal takto, ale fakt to bolo že extra veľa. A mačka teraz príde. Či ako? Neprišla? Kedy príde mačka? 15 plus pattern. Dobre. Čekám na mačku. Je tam, teraz je mačka. Peťka, Mega 40. To je tripka. Tripka. Vápolník! Je to tam? No. Nechcem. Povedzte mu dačo normálne, nech mi dá normálne tieto, lebo má normálne... Čo som ti, mám stať plus 5 aj ďalej, alebo čo? Ale mám to ešte skúsiť raz to otočiť, aby som získal tiketiky, aby som si to verol. Lebo akože tie veci, čo sa týka v telefóne, sú akože strašne dobré. A ja si myslím asi, že by som to ešte raz rolol a nech by som... No, aby som to ešte raz re-rolol. Dáme ešte raz. A nejaké tiketiky ešte tu zbieram. Jasné, tiketiky máme. Takže.
mačka, mňu mňu. Bože, tá mačka ma strašne prekvapí. Oh, shit! Fajnové. Normálne tie ovocká proste sú asi možno také jedna z tých najlepších. Ja pierdolę, už som myslel všetky tie pesky. Normálne ja už som myslel, že kokos. Minútka. Pilotu. Dobre, to on napísal. Dobre. Ok, ešte mám jeden. Dobre. Ale už teraz by som išiel ďalej, že by som už neriskoval až takto. Ó! Konečne máme Double the Value of the Lemon and Cherries. Teraz máme koľko value? 118. A keď dám double nem, tak bude to... A som sa zapačil. Dobré. Ja som celkom fajn. Keby som ešte natrafil na tie cigarety teraz, by to bolo ešte topovečka. Bo to je Pattern Fruits Trigger Initial Time. To by som ešte viac by som to triggerol, čiže to by bolo super. Ale začať to vymeniť. Toto je Luck plus 33, teda nie je to tako, že môžem dať papa teraz plus driver. A toto dám. Cigarety! To dám. Je 142. Toto je tiež dobré. Ale nemám miesto a možno sa mi to ani tam dnes nehodí. Či? Golden modifier, scrolling a symbol with the... Keby som tam mal ešte v podstate jedno miesto, tak by som to bral. Nemám už. A je to round 1. Nie, ja viem, čo zrobím. Ja si to ešte nafarmím. Dám si ešte 3 točky, aby som zobral tento tu 666, aby som to ešte farmil. A dám maximum do toho. Let's go. 50-ka! 50-ka! A pierdolę! Nie urwał. Si myslíte, vyhral som to už?
piče, ste to videli? 11 mega mi len tak pošlo proste do Riky. Proste mi 11 mega len pošlo len tak. A dobre, že ešte som mal jeden spin, lebo keď som mal jeden spin, tak by som musel ísť od znova, aby ma to odstrelilo do... neviem kde. Bože. Toto je tiež dobré. Toto je super, že by som lemona mohol dávať. Ale... no... neviem. Čo mám vymeniť za to? Akože najlepšie by to bolo, keby som mal... akože ja si to môžem kúpiť, dať si to do droveru, ale... ja neviem. To dáme do droveru, toto môžem kúpiť. Lebo ono sa to bude ešte zmodifikovať, ešte viac a viac a viac. Toto tu... Ty kokos, toto je fakt, že dobré... oh! Toto by ešte vyšlo. Ale... ja neviem, čo to mám proste dať. Iné. Toto by som dal? Nie, reštek mi nedal. Ok, to nie, toto nie. Mám to už mám. Hľadám, aby som mal... toto je tiež super, ale asi nie. Hľadám, aby som ďalšie miesto do... OK. Oh! To nepotrebujem. Toto by sa dalo, ale mám 66% asi. Oh! Toto by som bral. Akože fakt need. Niekde by som to proste hodil. Počkaj, zrobíme to takto. Toto dáme do droveru. To kúpim. To dáme do droveru. A nie. Tak potom... toto je to dáme do droveru. Ale to je dobré. Počkej, koľko mám potom, keď dám to preč? Koľko by bolo? 46%, 46%. Dáme to, uvidíme. Nora round left, idem ďalej. Harvest the base chance of the fair. Jo. 50%. Že mi padne lemon, chalani. A 306 multiplayer. Ty kokos. Toto keď nedám, tak minimálne mi... neviem čo. Aha! To musíme mať tamto akože. Toto z
zdvojnásobí v podstate, dvakrát to proste triggerne. Ja som si to zavodol, ja som si to neprečítal, som myslel, že to je niečo iné. Keď som to mal včera, som mal 2 mega. To dáme tak. Toto. Dobre. Ale keby som ešte za tú dobu, keby som stihol nájsť ten jeden, že bude mať o jeden viac, bože, to by bolo také super. Nie. Toto sú dobré, to je, ale to je... No teraz uvidíte, čo bude zase. Dáme do drogoru. Si kúpime. A teraz ideme na to. Welcome. Let's go gambling. A je tam? Ty kokos. Aleluja, ani. Ešte kým dokúpim tie cigarety. Akože, halo. Toto je akože dobrý run, a je to je na streame, akože 10/10. Bože, koľkokrát vypadal jackpot už 4-krát za tento run? Akože za tento deadline? 4-krát? Á, to z toho neskáš tak tikety. A 125 tiketov mám. Keď si nadrbujem tie cigarety tam najviac, ak sa dá, tak bude mať akože strašne veľa plus. A ešte keď tie multiplayer budú za tieto, ja si myslím, že tento run je asi ten šťastný, ten hlavný.
2,5 mega. A to teraz som lepšie ako 6. Lepšie ako 6. Môžem povedať, že akože super. 320. Ale ak pokúpim tieto cigaretky. Počkaj, ja som kúpil... jedno mi spadlo. To bolo tamto. A ja keby som teraz... Máme plus 2. To si dáme potom. Toto dointeresujem. Tak. A cigarety. Keď mi padne v týchto tu ešte veciach, že môžem dať o jeden viac, tak to bude akože výhra. Toto by som potreboval. Počkaj, toto potrebujem. Toto vyhodím. Ja som vyhodil to, čo som nemal! Do piče! Ale dobre, okej. Dobre. Ešte není panika. Nie, žiadna panika není. Aj toto by som mohol ako celkom dobre, ale... Oh. To je tiež dobré. Okay. Jackpot! Dávaj. Ešte mám one... akože halo? Bereme ešte jeden, takto. 7 spinov, poďme. Okay. Jedna pomega, že... Takže tamto keby som dostal... Oh! Oh, fucking hell.
OK, jackpot. Na akú som to potom kupoval, no neviem povedz. Na akú prd som to kupoval. Spravil jackpot a mi dali tak jackpot. Mega. 7 mega chalani. Je 20% šanca. Dáme toto. Nie. Nie, byle tak. Nie. No. Teoreticky by som začal reroll, ale potrebujem na to zazbierať tieto a to máme. Čiže teoreticky by som mohol ísť ešte na jej, OK? Ale nie, nie, hej, alebo, OK, ideme takto. Riešime tam potom tú hodnotu. Trošku sa to zvýši, tak vidím, že tam je. Plus 4 sa to zväčšuje, OK. Celkom dobré. A teraz to je už 400 páde, OK. Nič? Dobre, a teraz je to na 474. Super, popšie to super. OK. Ja. Na akú ide, to nič nepotrebujem. Ovocké je to dôležité. Ok, mám 15 kitov. Maximálne toto môžem increase the value of plus 4 symboly. Ale neviem, či sa mi to oplatí. A koľko je increase? Ale koľko sa mi to increase? Alebo dám si ešte jeden, skúsim to ešte raz, alebo dvakrát Dobre. Poďme. Ešte 3. Nič. OK.
OK. 26. Nie! Oh shit. Už sa mi nebude môcť to... No nič. Ani môj krásny krajší to je. Koľko to mám? 940? Že 940 stojí lemoník a 108 cherries? To prdele. Ale jedno mi spadlo, čiže ja by som teoreticky toto equipol, aby som mal o 2 spiny viac. A skúsim to zase rollnúť späť. Je to 10, no dobre. OK, ideme na to. A prečo mi teraz idú do tieto? Mám na to a nepadne mi to. Poďme na to. OK. OK. A kde je tá mačka? Teraz ešte na chvíľočku počkaj, lebo momentálne. OK. Šesto? 1000, OK. Oh, poď. Á, Nemesis. Vítaj, nastratený. Ja nie som stratený, ja som stále tu. Ja som stále tu, len nie na Twitchi, ani na Instagrame, ale takto, ale som tu. Ale zase začínam obnovovať svoj stream, takže aj celý ten tzv. Influencing, ako sa to nazvať. Nazveme to tak, ale keď to tak nie je, celý Instagram. A nie je to teda peniaze, je to Clover Pit, čo každý, ty máš splatiť dlh a keď splatíš dlh, sa ti to navyšuje a jediný spôsob, ako zarobiť peniaze je týmto automatom a týmto musíš si ešte potom zväčšovať tie patterny a symboly a tak ďalej. Nestreamoval som, jasno, nemal som čas, menil som život a riešil som svoje veci úplne iné. Ak vidíš, že first stream from Poland, áno. A mieškam v Poľsku momentálne, takže tak. A ty ako? Dobre. Okej. Nice! 6,5. Kúko, 41k. Ale mi ešte nechce mi to zničiť tam, to sa poprvé. OK, 28. Ja musím už depozitnúť. Čo? To by si mal hrať LOLko... Nie, určite nie. Tá mentalita polská je to strašne taká...
nechcem ani čo hovoriť, ale tak to musím povedať. Keď tu už s nimi v podstate akože žijem. Takzvané akože polsky, ale oni sú strašne takí divní, ako to povedať. Dobre, ideme ďalej. Máme to 11. 151 000 miliónov a to mám z jakej rity nazbierať? Oh! Yes. Poďme, chance by 1. Dobre. No však hej, šanci, hej. No, úplne, hej. Bože. No počkaj. OK. A jeden môžem niekde dať. Ale to zase ten hlúpo. Akože skúsim to dať, uvidíme čo sa stane. Ale to nebude moc dobré asi. Ale dobre, ok, vyskúšame. Poďme. Ale interes je plus 3 mega. Haló. Úplne v pohode, 10 mega som dal. Super. Žiadne šestky, len pekné ovocko. Poď. Ó bože, poď. Nás mega. OK. Keď zase by som našiel tie cigarety, by to bolo super. Ale ja nechcem šeríz, ja chcem proste... Mega pustý. Dobre, to by mohol stačiť na ten ďalší beh. OK. OK. Fajn. OK, mám to tam. ...84 mega, to by bolo fajn. Potrebujem ešte jeden. Interes zvihneme si ešte vyššie. Ale aby som mal aspoň 7 mega. Dobre. To by šlo. A piča. Bože. Ja som debil. No nevadí, no. Dobre, poďme ešte spím. Dobre, postavím to. Krása. Dobre. Super.
mám už 1062, akože sa... Nie! O! OK. Keď akože tie interácie, čo tam mám, tak tie interácie akože extrémne ma hypnú. To je akože extrém. Mega. Ale je to ešte jedno, takže počkaj. Ako keď dám toto... A nie, počkaj. Zrobíme to takto, tak. A ja si dám ešte jednu točku. Hej, ja si dám ešte jednu točku. A potom to spustím od tej create deadline. Čiže vlastne... Ja môžem ešte jednu točku? Alebo? Ja neviem, či mám ísť tú točku, lebo sa bojím, či tam máme šestky. A poďme, dáme si tú jednu točku ešte. Ale bez toho triggeru. Mám 5 mega z toho. Krásne. To je ono. Jo. Yes. Ovocko, lemoníky, proste to je vy. Tykrát. Čo ti dáva? Nie. O Bože. Pokud som na nejakej padne šestky teraz, tak by som normálne neviem. A pokiaľ som si ešte dal ten item na plus 15 interference. Zajebišče, tak. No počkaj. Hej, zrobíme to takto. Tak. Koľko? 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 14 miliard? 14 miliard? A to mám z jaké ryti zobrať? Nie. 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 Koľko mám teraz? Koľko je tam teraz? Že 1152? A koľko tam bude teraz? Že 2300? To ti musí fakt. Ešte mám to záložný Ang kríž. 462, hej? Do hry. Dostal som to trošku. A teraz dám to tu. Že manifesting. Áno,
nie, dalo by sa to, že mám 39 mega za tento. Z jedného mám 238 mega. To sa dá. To sa dá. Či myslíte, že to nebude dať? 39 mega. 20. To je vončo? To je vončo! Či 14 takých potrebujem. Či 14 biliónov potrebujem. A mám 2 roundy. Ale nejako to proste. Ale mám ešte Ankyš, takže viem sa zachrániť ešte ďalšie 2 roundy. Čiže v podstate možno. Lebo teraz už mám 61%, že mi to bude padať. OK. Keď mi padol proste jackpot v lemonkách, tak by som bol veľmi rád. OK, jeden. Čo si? Si nejaké z nich mám zobrať? Ešte mám plus. Teoreticky, ak si to zoberme, je to možné, že by som to ešte možno vyhral. Ale len čisto teoreticky. Je to tam? Máme prvý jackpot? Aj keď to nie je veľa toho, ale... To nie ako, že tam to pôjde 39 mega za jeden, za tento, takže to by bolo celkom fajn. Super. Nice. Ďalšia miliarda. To bude ťažké. Až mám jednu roundu. Čiže teraz ja čo potrebujem? Dať toto preč a dať si ten kríž. Lebo keď ho nedám, tak potom keď nedám tých peniazí, tak proste spadnem a skapem. 462. Tak, dobre. Mám teda 3 miliardy a potrebujem 14. OK, to by možno byť to aj školo. Nedám to. Keď to počítam, jak to počítam, tak to mi ako nechce vychádzať. Mega, 4,5 miliardy mám. Teoreticky, držte mi palčeky, pršteky. Ďalšia miliarda, ešte mám 5 spinov a potom ešte plus 2 roundy. No tak musel Filip šťukať enter, aby to proste vyhralo, bol na také šťastíčko.
to. Dobre. Nie dobre až tak. Teoreticky? Povie, že nie. Hej, nemám. Not enough coins. Ale keď ja mám ten kríž, tak ja neskapem, ale dáme mi to ešte o ďalšie 2 randy. Som mal sa prepadnúť, ale neprepadnúť sa. Well. 462. Ešte potrebujem, no, necelá 4 mega. Ja sa ako lag-based gameplay neviedrem. Prečo? No dobre. Potrebujem necelý 4 miliardy. Jo! OK, máme to. Som si trošku zarobil. Kokos, 1,5 miliardu za tento počtu. 23 miliardy. Takže ešte mám trošku zarobené na ďalšie, ale ja si myslím, že to už nedám ďalej, lebo to už bude strašne veľké. Ale asi už tie tikety nebudem potrebovať, už mám ich strašne veľa. A ja viem, čo sa mi... Daj vám čo? Ale tikety mám strašne veľa, ja potrebujem hlavne tie interes... Jo. No, poďme na to. Ale by som zrobil ešte jednu točku. Čo by na to? Ako teoreticky môžem spraviť ešte jednu točku. Ale... No neviem. Akože môžem. Tak poďme na to. Ja sa poviem, že do 6 nepadne. Kvôli tomu. Ojojojoj, najský, pekný, krásky. Lebo mám ten chili pepper trošku takú lepšiu.
Nice. Zrobil by som jednu vec možno, že by som vyhodil tam toho kupca, dal by som tam kovadlinu, aby sa mi viac dali tie interest, cože viac zarabíš. Jak sa to tam volá? Interest. Jo. Tam si to aspoň viem trošku, ale to je také, že... OK. Už mám skoro 200 tých... tiketov. OK. Pá. 4 tikety, aha, 4 tikety. Prečo 12 miliardy? Ja, alebo tam bolo to jasné, chápem. OK. A počkaj, to triggers normálne je... To nie. To tiež nie je triggers normálne, OK. Haló? To akože čo, ako to mám dať? A druhý... Hoho, OK. Teoreticky to môžeme ešte dať. Nie. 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 Aha. Takže, no. Balo je 2106. A teraz bude, že 5212. Ježiš Bože. No dobre, zatiaľ to nekupujem tento, ale kúpim ho. Ja som debil, ja som to ešte mohol dať inde, ale ja som to tam mohol vložiť. Ježiš. Osorač. Okay. Nice. Teoreticky to môžem dať, len keď už dal ten interes, že toto je moja chyba. Som teraz zrobil trošku hlúposť. Ó bože! Keď mi padli tie šestky 3, tak by som normálne to vypol. Som mohol mať poveľa viac tých peniazí. Nemá nič. Dobre. Bum! 100. No dobre.
Ideme na to. No jasne. Za 1 dá 3. To mohlo mať oveľa vec. Na čo mi sedmičky? Ja sedmičky nepotrebujem. Miliardy. Nie, nie, okej. A keď som mal tú tácku z jednou, čo dá 2-krát všetko, tak by som to mal ešte viac, ale to už proste nemám ako, lebo nemám tácku s jedlom. Teraz musím zrobiť toto tam do prdele. Potom a kríž. 504. Proste nemám šancu to dať. Deadline 13 nemám. Takže dobrý rán, ale... Plnú hĺbku to dávam. Ja pierdole. Aká je šanca, že mi to padne dvakrát? Aká šanca? Nie, ešte máme dve kola. No poďme. Ešte dve kuličky. No poďme, hej, áno, mám. Dobre, super. Okej. Ekvipnem si to. Už sa mi to aj začína kaziť ten počítač, nie toto? 5300, ale stále proste, toto by som potreboval viac, ale akože, no, je to také dosť na ho-o-v-no-o. No dobré. Tak, koľko? 504. Dobré. No hop, musíme to ešte dať. Proste mi tu padajú sračky. Nevadí.
Mám tak dvakrát. To možno je nejaká... Šestky. No... Už som chcel ísť nadávať. Prečo mi nepadne taká 4 jackpot za jedno deadline, ale už mi padajú plné, že s prepačením sračky. Fakt, že úplne sračky. Akože, ja mám nápad teraz ešte jeden, čo zrobiť. Ale keď to nevíde, tak akože hold smoličko, no tak potrebujeme zarobiť 1,5 krát to, čo som teraz zarobil. No dobre, poďme na to. Zrobíme to teraz tak, ako som si to... Poď. Mám dvojity. Poďme. A popávaj prosím jackpoty stále. Obím ma... OK. Ty kokos, skoro jackpot, poďme. Jo, jackpot. Tento je dobrý. Tento je dobrý jackpot. Ja pierdole. Bože. Comeback is real. Ďalší. A ten zase nie je taký dobrý. No, kokso. Nepadne mi šestky, nepadne mi, keď je to IP na stream. Tak zbytočne asi, keď tých vpierám už asi zbytočne, lebo mi 300. Akože hodia sa, oni sú super, lebo potom vieš rolovať ten on, aby si mal ešte lepšie veci, ale... Teraz možno len do interes treba zväčšiť, keď som mal niečo na interes, že sa mi ešte viac zlepšilo tých 15-20%, tak by to bolo ešte lepšie. No. O, skoro šestky! Ty kokos! Takže leveluje sa mi si tieto, hej, ale mám už no 5600, ale no. Hovorí sa lemoníky, levelujte sa, ale rýchlejšie, som aspoň tak no, viac a viac. OK. Nie je dobré, ale môže byť.
OK. A teraz mi povedz, že koľko bude. To je E na 13. To je E na 13. Nie na 12, na 13. Čo si debil?